ako Kupko s Maťkom búrku napásli. Hore v horách, kde kopce vyliezajú jeden druhému na pleci, aby dovideli čo najďalej, pasú valasy ovce. Oviec je veľa, valasy dvaja a jeden pes. Ale vari najviac je to toho, čo sa im pri pasení pritrafilo. Veď len počúvajte. Vyhnali Kupko s Maťkom ovečky na pašu, políhali si do trávy, podriemkávali a len sem tam slovko prehodili. Pasieš, Kupko, pasieš! Veru, že pasiem. A čo ty, Maťko, pasieš? Ej, veru, pasiem, pasiem. Ale horké, že tam pasenie, keď slniečko pripaľuje a valachom sa dnes ako si neveľmi chce krpce za ovcami po grúňoch drať. A tak len ležia ani zoťaté pne na rúbanisku. Ten, čo tak nahlas odfukuje a brušisko má, ani čo by riadny vahan schovával pod košeľou, je Jakub. A Matej je zas ten dlhý, čo ak sa zabudne prikrčiť, keď sa vracia domov, za každým čelom doverají trestne. Ale že sa spolu ráčia a nejedno leto už vedno po kopcoch preskákali, nuž len sa pekne Kupkom a Maťkom zovú. Slovka zlého si nepovedia i oddychu si dožičia. A ovce vraj nech zavracia Dunčo. Lenže pes je pes. Vidí, že valasy sa nepretrhnú, nuž aj sám si líha do materinej dúšky. Jaj, len keby tie muchy tak neštípali. Bude pršať, muchy štípu, ozve sa Kupko. Báveru bude, pritakáva Maťko. A zas len zmlknú obaja. Ticho zaľahlo na pašu a len ovčie zvonce sa nesnú dolinou. A tak teda Kupko s Maťkom pásli, slniečko pripekalo a ovečky sa roztratili po celej doline, lebo ich nemal kto zavracať. Nuž a keď je ovciam paše málo, nik sa do nich nestarie, poberú sa kade ľahšie a ty potom hľadaj, kde sa dá. Pasieš, Kupko, pasieš? Ja pasiem, Maťko, pasiem. Nuž a kdeže sú nám teda ovce? Vyskočí Maťko na rovné nohy, lebo oviec nie to a dolina pustá. Raz, dva sa im driemoty popretrhali. A Dunčo by sa tiež najradšej pod zem prepadol, že tak na nič strážil. Pozerajú, hútajú, kde sa ovce podeli a tu... Ľala, tamto sú naše ovce! Tak sa zatárali, že i zem pod kopítkami postrácali a teraz sa pasú a medzi nebom a zemou rovno nad hlavami ohúrených valachov. A Dunčo, len čo ich zočil, rozbrechal sa až v ušiach zalieha. Ideš, potvora! Dármo budeme brechať, keď sme neustrážili. No veď hej, ale akože ich zohnať dolu? Vraví Maťko. Nože, Kupko, zapískaj! Prichytí si Kupko ľavou rukou širák, aby ho nevyvrátilo, palec a ukazovák pravej strčí do úst a vyzdne, že Maťkovi klobúčik sklzne za ucho. Ovce sa zhrkli, lenže, prepitujem, ani len ovčí bobok necupne na zem. Nuž, a čo už teraz? Aj Maťko skúša zapískať, no len čo Kupkovi širák odnesie. Širák prikrie Dunča a keďže je to poriadny valašský širák, Dunčovi spod neho len laby trčia. A tomu krdľu hore, iba čo vlna stmavela a dáko viacej rohov pribudlo. Ustarostení valasy sa škrapkajú na zátilkoch. Ej, ale sa nám vypásli riadne barany. Ľaľa, koľké! A hľadže, ako sa pochytili. Nedostaneme tie tak ľahko dolu. Jaj, veru, že nie! Lebo tie potvory, poď ho proti sebe rohmi. Až zakresalo, zahrmelo, veď už aj pršať začína. Jaj, skrýme sa, Maťko! Kričí Kupko a v behu si pridrža nohavice. Len tu sa mu blesk pritočí pod nohy. Blesk je to riadný, kľukatý. Lenže Kupko sa dačo napreskakoval valašky, kým sa na slanine nevypásol. Ale aj teraz, nelenivý, hupne voz vysok. Kupko! Volá za ním Maťko.
Nie tá pod plánku! Blesk by to teba šmarilo! No ale kdeže sa podejeme? Blesky len tak metalo, ani krpce nestačili dvíhať, keď tu svitlo Kupkovi v hlave a už natrča Maťkovi svoj širák. Ťahaj, Maťko! Ťahajú, naťahujú, až je širák ani riadne mlínske koleso. A tak sa teda valasy pod ním usadia ani pod dážnikom a čakajú, pokým dážď ustane. Aj Dunčo sa pribehol schovať. Vopchal hlavu medzi široké valašské chrbty a len konček chvosta mu mokne. Ale čože tam po chvoste, nech si mokne, len nech je to telo suché. Nezmokneme, usmieva sa Maťko. Hej, veru nie, usmieva sa Kupko. Aj Dunčo sa usmieva. A tak tam sedeli, sedeli a sedeli, až dážď načisto prestal. A len kvapôčka sem tam spadla do zdvihnutej strechy Kupkovho širáka. Tam sa napršaná voda držala ani v zapchatom žľabe. Pozbierali sa zo zeme a vykročili k salašu. A z košiara, div sa svete, vykúkajú ovce, ako si sa napásli sami a pred búrkou sa skryli. Ach, veru, niekedy má mladá Jarka viac rozumu ako starý Valach. Ale Kupko a Maťko sa tešili, že to vzalo taký dobrý koniec. Juhu! Zvrešťal Maťko na celú dolinu, až sa ovečkám zvonce rozkývali. Potom povešali mokré krpce na klinezi sami sa, opretí o kolibu, sušili na slniečku a takto si vraveli. Ej, ale nám napršalo, Kupko. No, baveru, napršalo. A veru, že riadne? Ovciam paša porastie. Aba, nech len rastie. A mali pravdu. Všetko rástlo a kvitlo a bujnelo a zelenalo sa. Ba aj to suché steblo ďateliny za Kupkovým širákom zakvitlo a rozkvitlo sa tak doširoka, až troštičku potislo zadnú hradu na kolibe šrékom.